banda jedna, zlodejská, vasilkovská. Pustite ma! Počujete ma? Potrebujem lekársku pomoc! Pustite ma! Na čo pýtaš doktora? Asi... Chvála Bohu, že si tu títo tvoji gaunery ma zmlátili. Byli ma hlava, nehlava, rozbili mi hlavu. Nie, my sme ho udreli iba raz. To si zrobil sám. Stále utekal, hotový kajnek. Tak ty si utekal. Hey. No, ja som sa bál, Vasil, že ma beriete na ladviny. Vidíš, to nie je zlý nápad. Nikolaj, po čom teraz idú ladvinky? Zavolám Brmbovi. Chlapi, vy si uvedomujete, že ste sa dopustili trestného činu únosu? Ja na vás podám trestné oznámenie. Nebudeš nič podávať. A to, či ťa pustíme, závisí od tvojej milej. Od mojej milej? Vasil, ale veď ja nemám žiadnu milenku, veď ja som šťastne ženatý. Moja žena s tým nemá absolútne nič spoločné. Neboj sa. Manželke nič nepovieme. Počkaj, ja ti nerozumiem. Nám ide len o tvoju milenku. O moju milenku? Prosím ťa pekne, Vasil, ale ja nemám žiadnu milenku. Čo si s koňom zrazil? Nehraj sa na blbého, všetko viem. No dobré, keď všetko vieš, tak potom to je moja milenka. Zorka! Zorka, čo si sa zbláznil, tá stará korčula? Nemám byš sa takto rozprávať o Zorke, veď to je dáma na úrovni. Vasil, čo ma bieži? Zorka nie je moja milenka, neblázni, veď ja sa len o ňu starám, veď ja mám doma krásnu ženu, krásavicu. Ty čo to vystrájaš? To má tak fazonku na krivo trošku. Okamžite s tým prestaň a urob mu fotku. Hej. Nie, ja nechcem žiadnu fotku. Zdenko, dávaj novinky. Ja odmietam akékoľvek fotenie. No a na nekrolog, fajná.